ukončením prvého školského polroka prichádza tradične aj čas karnevalov. Tie patria medzi obľúbenú formu zábavy nielen pre žiakov základných škôl, ale aj pre stredoškolákov. Centrum voľného času v Giraldovciach tak v posledný januárový deň pripravilo karnevalov zábavu na spojenej škole vo Svidníku. Tradične originálnych masiek napokon porota vybrala Ježka, no sklamaní nemuseli byť ani ostatní, keďže odmeňovanie pokračovalo aj počas bohatej tomboly. 7. februára sa vo svojich kostýmoch zabávali aj študenti gymnázia Duklianskych hrdinov vo Svidníku. Tak ako na predošlom karnevále, aj tu sa napokon ukázala mimoriadna kreativita. Porota pri výbere najlepšej masky nemala ľahkú úlohu. Tretie miesto obsadili pravekí ľudia zo 4. C a 4. D triedy. Druhé miesto patrilo tučniakom z 2. A a za najoriginálnejšiu masku porota zvolila Ufónov z 2. A. Mimoriadnu cenu poroty za nápad a nacvičenú choreografiu získali Spartakiádnici z 2. B.